Položte si otázku. Chceli by ste pracovať vo vlastnej spoločnosti? Skutočne štatistika hovorí o tom, že 95% firiem do 10 rokov skrachuje. Hlavným poslaním značky Za milión je priniesť vám extrakt najdôležitejších informácií pri budovaní značky. Počas podnikania sa stretávame s rôznymi prekážkami a je dôležité vytrvať. Všetci nadávajú na konkurenciu a ja ich berem ako dobrých kamošov. To, že prečítame desiatky kníh, z nás ešte nerobí ostrieľaných podnikateľov. Vidíte ten výhľad? Pozerajte sa na svoje podnikanie z nadhľadu, aby ste videli všetky veci v súvislostiach. Úspešný človek vie presne, čo chce a za tým si ide. Existujú milióny značiek. Mnohé z nich stretávate každý deň. Ako je možné, že niektoré si pamätáte a iné si ani nevšimnete? A pamätajte si, každý problém potrebuje čas. Ako úspešní potrebujeme vedieť robiť zásadné a vážne rozhodnutia, ktoré sú mnohokrát náročné. A na to, aby sme ich vedeli spraviť správne, potrebujeme mať za sebou tým ľudí, ktorý nám vie povedať, že toto je tá správna cesta.